Niekedy začne, že aj strandu zase s týmto mobilom, lebo nezvyknem dvíhať ako neznáme číslo, ale mal som dobrú náladu, tak som zodvihol a tam sa ozvalo, že Sedus Jožo, tu je predseda, kde je ten Karol? Prvé, čo ma napadlo, hovorím, Karol je v Prahe. A to čo tam robí? Išiel na plavecké preteky. A čo mu už drevená čistotu má traktor rozobraný, tú vlečku, kto poskladá na dvore? Ja neviem, tak chýbaj ti do roboty. Ja nejdem, ja som tiež v Prahe. A na čo? Ja mu meriam čas. Vy už sa mi neukazujete na oči nikde v živote. Ja som na teba položil, tak začal kričať, predseda na mňa. Vieš, ale to je lákavé, keď nevieš. Ale to je chudák v Prahe. Ale to sa stane aj bez telefónu. Pamätám sa, že Julo mi kedysi rozprával, že Ražiš šiel po Štúrovej ulici, tam kaviareň Luxor, ale dole bola taká vývarovňa a odtiaľ vybehol úplne neznámy človek k Julovi a skríkol na neho: prečo si nebol včera u Joža? Môžeš ľutovať. A zase odišiel. A Julo tam fakt chvíľu stál a ľutoval.